Už sa vám niekedy stalo, že ste sa dívali na obraz a nevedeli ste tak úplne popísať, prečo vás fascinuje, čím vás zaujal? Možno ste to nevedeli sformulovať doslov, možno to bol len akýsi neurčitý pocit a to je absolútne v poriadku. Ale taktiež je možné, že vám len chýbali adekvátne výrazy. Keď sa dívame na obraz, prirodzene vynášame rôzne estetické súdy. Je krásny, je zvláštny, je odpudzujúci, je majestátny, páči sa mi, nepáči. Ale o obraze sa dá hovoriť aj inak. Pozrieť sa bližšie na jeho detaily. Pozrieť sa mu na dreň, na jednotlivé ťahy štetca, farebné kombinácie, svetlo a tieň, kontrasty. Vyskúšajme si to na olejomalbe Pabla Picassa s názvom Sen. Už pri prvom pohľade je vidno, že sa toho na obraze veľa deje. Ani jediný kúsok plátna nie je prázdny. Veľká časť priestoru je vyplnená hlavným motívom, postavou spiacej ženy, ktorá sedí v kresle. V pozadí vidíme kusy steny alebo nábytku s kvetinovou a zelenou pásikavou textúrou. Z Picassových náznakov nie je úplne jasné, na čo konkrétne sa pozeráme. Čo je však evidentné, je zelená plocha s tmavými pásmi v pozadí, ktorá plynule prechádza pomocou jednej horizontálnej línie do tváre ženy. Prechádza jej čelom, cez nos, až k puse. Táto čiara je hrubá a v ostrom kontraste s inak jemnými čiarami, ktoré dokresľujú ostatné črty tváre. Zatvorené oči, obočie, nosnú dierku, jemný úsmev. Hrubá čiara tvoriaca nos púta pozornosť. Zaujíma nás, chceme vedieť viac, chceme vedieť, kam povedie. Podobne zvonených línií, ktoré vedú z ľavého horného rohu do pravého dolného rohu, je na obraze hneď niekoľko. Vidíme ich v perlovom náhrdelníku na krku, v záhyboch látky na oblečení, v spôsobe, akým má žena zložené ruky v loni. Zvonené línie nám prezrádzajú, že je telo ženy v spánku uvoľnené, podobne ako telo handrovej bábiky. Loní sa, plinie, je v pohybe, trochu to vyzerá, ako by sa žena mohla za chvíľu zošmyknúť z kresla na zem. Tvary kresla ani ženy nie sú realistické, propočne nezodpovedajú skutočnosti. Sú miestami priveľké alebo primalé a dalo by sa povedať, že sú prevažne zaoblené. Naproti tomu tvary v pozadí sú viac anorganické, geometrické, obzvlášť v zelenej časti. Možno práve to, ako sa prísne rovná čiara z pozadia prepisuje do zaoblených tvarov hlavného motívu, je dôvodom, prečo v tejto časti obrazu vidím jeho hlavný dôraz, prečo neustále upúta moju pozornosť. Zvolené farby sú výrazné, otvorené, hlavne červená, modrá a zelená. Veľká časť obrazu je však paradoxne v jemných odtieňoch bielej. Práca so svetlom je naznačená taktiež pomocou farby. Tiene na ľavej polovici tela ženy sú ukázané odtieňom ružovej a svetlozelenej. Zaujímavý je spôsob, akým sa opakuje žltá a červená farba v obrysoch ženy a kresla. Táto kombinácia je hravá, rozostruje hranice medzi ženou a kreslom. Ako by boli jedno. Celkovo sa obraz javí ako veľmi ucelený a harmonický. Aj keď je jeho kompozícia asymetrická, pôsobí vyrovnane, dokončene, zámerne. Už je to pár minút a my sa stále pozeráme len na jeden obraz. Skúmame jeho detaily, premýšľame, čo by mohlo stáť za našim prvotným dojmom. Už to nie je len prosté páči sa mi, nepáči sa mi, ale dokážeme konkrétnejšie pomenovať niektoré formálne prvky obrazu, vďaka ktorým si to myslíme. Nahliadli sme do tajov vizuálneho jazyka. Konkrétne sme si v tejto krátkej analýze popísali vizuálne elementy. Priestor, líniu, tvar, veľkosť, textúru, farbu a hodnotu. A vizuálne princípy dôraz, kontrast, rovnováhu, pohyb a jednotu. Keď vás najbližšie zaujme akýkoľvek obraz, či už budete v galérii, budete sa dívať na obraz v novinách alebo na Instagrame, neváhajte sa pozrieť na jeho detaily a hovoriť o nich, napríklad so svojimi kamarátmi. Možno zistíte, že dokážete rozvíjať svoje prvotné dojmy do košatých pozorovaní a ešte lepšie si zdôvodniť, prečo sa vám niečo páči alebo nie.